Ľudia sú idioti ako v živote, tak aj v práci. Ale poďme sa pozrieť, ako z toho vyrižovať, na čo sa pripraviť 5 šéfov, ktorých už budete vedieť manipulovať a plundrovať. Gerard Radodajko nemá ani 20 a myslí si, že zmení svet. Usmieva sa a dvere kancelárie necháva otvorené. Zabera len na pekné dievčatá a pekných chlapcov. Drabuje, kontrolór, povalač. Všetko vie najlepšie, no nikdy v živote nič nedokázal. Uplatia ho peniaze a lacná dovolenka. Treťaž ohýbač človek, ktorý sa k vám aj zohne a poradí vám. Funguje na povely a musí mať pocit vyťaženosti. Štvrtý typ zmetkár, najľahšie ovplyvniteľný. Stačí mu dať úlohu, ktorej sa chcete zbaviť. Tu bude stále odkladať, lebo vraj nemá čas. Petty je jednoducho idiot, najčastejší prípad. Fungujú na neho banány a bič. Ďakujeme, že prokrastinuješ na sociálnych sieťach.